máme difference. Bože môj, ľudia. No. Keď mi za toto dajú ban, keď mi toto vymažú video, počúvaj ma. Ty mi urobíš nové. A budem tam ja, ale budeš ty točiť, všetko za mňa budeš robiť. Prezlečie sa ako ja a bude dobre. No, začíname. Toto bude trošku fan video. No, zasa mu... Čo ste ešte, keď tam buché mne nemôže nikto... A sme v Ríči. No a sme v Ríči. Ešte Martin. Zdar. Chudák človek. No, ja vám budem všetko prekladať. Start. Ahojte, moji milí kamaráti. Povedal. Tieto otázky sú o mne. No a teraz začíname my. Hi. Môžeme začať. Ako chcete v tomto pokračovať dlho? Že chcete v tomto pokračovať dlho? Do you want to continue this for a long time? Ale Bože. Bože môj. Chápete to? No, píše mu niekto. No, takže asi nič, mu napíšem. Asi nič. Nie je tu nikto. A ľudia, za toto je to na hovienko video, ale no, možno vás to trošku pobaví. Takže čaute.